Všetci návštevníci, ktorí v piatok prišli do tabačky, sa mohli nechať unášať horúcou balkánskou muzikou. Energia, tanec a radosť. To všetko priniesla do Košíc kapela Fanfare Šukar. Mali sme tu opäť kapelu z Rumunska, avšak inú ako minulý rok. Táto kapela sa volala Fanfare Šukar, mala asi 8 členov. Boli veľmi radi, že tu mohli prísť a vymysleli si aj oni sami takú performance, že prešli z hlavnej ulice po Košiciach od divadla až do tabačky a počas toho hrali a v podstate lákali ešte ďalších ľudí na tento koncert. Diváci ich milujú hlavne kvôli pozitívne a radostne naladenej muzike. Úspech sa im podarilo získať po celom svete. Ich hreské rumunské piesne sú spojením moderného štýlu a pôvodnej esencie, na ktoré využívajú 9 dýchových nástrojov a tobosar. 100 odohraných koncertov a 10 vydaných albumov je zárukou kvalitnej muziky. Myslím si, že tu bola celkom dobrá zábava a ľudia tancovali a bavili sa na tom a myslím si, že sa to stane takým pravidlom, že budeme to vždy organizovať na konci leta.